Pinokio je ďalšia klasika, ktorá prispela k tomu, že sa animovaný filmový žáner zmenil a vyevolvoval do podoby, ktorú vidíme aj dnes, pretože tu bolo použitých množstvo prvkov, ktoré sa dovtedy nikto nerozhodol použiť. Tým pádom a nie vďaka tomu je tento film legendárny a ikonický. Dodnes zostáva diskutabilné, kto je hlavným antagonistom filmu, teda hlavným záporákom. Či to bol Hannes John, Stromboli, Coachman alebo Monstro. Hlavná pieseň When You Wish Upon a Star bola parodovaná v epizóde Family Guy When You Wish Upon a Weinstein, kde Peter Griffin spieva I Need a Jew, keď hlúpo míňa úspory svojej rodiny na poistenie sopky a žiada o finančnú pomoc. Walter Murphy a Seth MacFarlane boli zažalovaní vlastníkom práv na pieseň. Táto pieseň sa objavila aj v skladbách Wishes at Magic Kingdom a Remember Dreams Come True v Disneylande. Film je parodovaný aj v epizóde Simpsonovcov Itchy and Scratchy Land. Pinokio je prvým až do vydania The Sword in the Stone jediným filmom Disney, ktorý obsahuje otvorenie rozprávkovej knihy, ale vynecháva záver rozprávkovej knihy. Toto je jeden z mála filmov od Disney, ktorý používa staršie výrazy v anglickom znení, pretože staré jazykové frázy z 30. rokov, čo sa tu objavujú, v modernej mluve už by ste len ťažko hľadali. Vo filme je trebárs použitá fráza Život herca je gay v texte skladby He Diddly Dee. V 30. rokoch a až dokonca v 50. rokoch 20. storočia slovo gay znamenalo primárne šťastný, dnes už to skôr znamená niečo iné. Platí to aj pre niektoré iné jazykové verzie. V 24-stranovej knihe súvisiacej s filmom od vydavateľstva Bandom Publishing sú vynechané všetky zmienky o tabaku a alkohole z dôvodu právnych sporov proti zobrazovaniu drog v detských médiách. Osud každého antagonistu vo filme nie je videný na plátne ani nie je nejak objasňovaný, čiže diváci si ho môžu len vyedukovať, respektíve domyslieť. Monstro je jediný antagonista, ktorý dostane na obrazovke nejaký druh záverečnej kompenzácie, hoci aj v jeho prípade zostáva jeho konečný osud nejasný. V roku 1987 vydalo animačné štúdio Filmation Film s názvom Pinocchio and the Emperor of the Light, čiže Vládca noci. Aj keď je to technicky originálny film, mnohí ho považovali za okopírovanie klasiky z roku 1940, vrátane Walta Disneyho, ktorý sa rozhodol žalovať Filmation. Súd však prehrali, keďže Pinocchio je voľné dielo Karla Collodiho a teda Filmation mali na to právo toto spraviť. Disney sa aj tak smial naposledy, pretože film bol kritickým aj komerčným prepadákom. Toto je prvý film od Walt Disney Animation Studios, v ktorom sa používa mierne vulgárny jazyk, keďže tu bol trikrát použitý výraz jackass, kedy v angličtine slovo S vyjadruje hanlivejšie zadnú časť tela. Hoci majstro Sherry, ktorý je v pôvodnej knihe drevorúbačom, ktorý nájde poleno, z ktorého sa nakoniec stane Pinocchio, vo filme chýba, Geppetto ho niekoľkokrát spomína vo videohre Disney Magic Kingdoms, pričom ho označuje za svojho suseda. Pinocchio je prvým animovaným filmom, ktorý vyhral Oscara v tejto súťažnej kategórii. Snehulienka a 7 trpaslíkov z roku 1937, o ktorom mám tiež video, získala o 2 roky skôr iba čestného Oscara. Modrá víla bola vytvorená pomocou rotoskopickej techniky, rovnako ako princ vo filme Snehulienka a 7 trpaslíkov. Kultová scéna, keď Pinocchiovi rastie nos, je vo filme použitá iba jediný raz. Lampwick je karikatúrou animátora spoločnosti Disney Freda Moora. Prvýkrát boli použité hlasy slávnych osobností pre nahovorenie kreslených postavičiek. Cliff Edwards, ktorý nahovoril Jimmyho Cricketa, bol v tom čase populárnou osobnosťou. Pieseň When You Wish Upon a Star sa stala oficiálnou piesňou spoločnosti Disney.
v roku 2012 vyhodnotil Americký filmový inštitút Pinokia ako druhým najlepším animovaným filmom v histórii. S výrobou pomáhali nemecký abstraktný animátor Oskar Fischinger a švédsky knižný ilustrátor Gustav Tengren. Dokumentu môžete napísať váš najobľúbenejší animovaný film, lajkom môžete vyjadriť, že sa vám video páčilo, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.